OK, takže dnes tu máme unboxing pyrotechniky kategórie F4. Tento unboxing je v hodnote, aby som tak zhrnul, okolo cca 200 eur, takže bude tu toho dosť, síce aj keď tak nevypadá, taká maličká krabica, ale bude tu toho dosť, nemať sa čoho bať. A ešte chcem povedať, pokiaľ si tu nový, nejsi prihlásený na odber, pozri sa, koľko percent ľudí nie je prihlásených na odber, tak sa prihlás, aby si aj ty nepatril medzi to percento. A ešte chcem povedať, že v minulom videu, čo bolo vlastne včera, súťaž o pyrotechniku, som zabudol povedať, keď bude vyhlásenie. Vyhlásenie bude 24.12. presne na Vianoce, takže očakávaj správu na Instagrame, ak vyhráš. No dobre, ja toto nebudem zdržovať a poďme si to otvoriť, takže klasicky to natáčam v dielni, čo tu nak máme. Takže klasicky tu nak máme nejaké tie letáčiky výplne. Tu môžeme zahodiť. Takže ako prvé tu na nás vyskakuje golová puma 75 ml Silver Titanium Red. Ďalej Dumbun 30. Prvýkrát, sú to ešte tie staré, dúfam. Áno, ešte tie staré. Ďalej tu na taktiež Dumbun 30. Po druhýkrát. Po tretíkrát Dumbun 30. Po štvrtýkrát Dumbun 30. Po piatýkrát Dumbun 30. Takže 5 Dumbun 30. Po 4 kusov, čiže celkovo by tu malo byť 20 kusov Dumbun 30. Ďalej tu nak jedny Vipere. 12. Jedenkrát Dumbun 50, tak tie sa pozrieme, či sú tie staré. Ojojojojoj, toto už sú tie nové. Toto už sú tie nové Dumbun 50-ky. No nevadí. Môžeme si spraviť nejakú rozoberačku, ak budete chcieť, nájdete tu nové Dumbun 50-ky. Ďalej, tu máme Dumbun Monster jedenkrát. Ako poslednú vec tu máme, ťažko sa to vyťahuje, ľahko sa to vyslovuje, Dumbun Limited Edition. Takže toto je z unboxingu všetko, ešte si to tu zrekapitulujeme, jak čo. Takže po menšej rekapitulácii takto to nejako vypadá. Aby som povedal, 5x Dumbun 30, raz Dumbun 50, raz golová puma 75 ml, ďalej Dumbun Limited Edition, Dumbun Monster, Viper 12. Takto to všetko vypadá. Nezabudni sa prihlásiť na odber, je to taký kratší unboxing, takže zajtra môžete očakávať nejaký extrémny odpal, takže nezabudni ten odber sa prihlásiť a pokiaľ máš prihlásenie, nemáš zvonček, tak aj to si zapni, lebo nemôžete žiadny extrémny odpal utiecť. No ja sa s vami lúčim a čus.